Som Tomáš Kompaník a som grafický dizajner. Dlho som si nehovoril, že som grafický dizajner, lebo som mal pred sebou vždy také veľké obrazy veľkých grafických dizajnerov a hanbil som sa o sebe rozprávať ako o grafickom dizajnerovi. Teraz si stále nemyslím, že som veľký grafický dizajner, ale už mi bolo povedané, že by som sa za to nemal hanbiť, tak sa za to nehanbím. A asi som si čítal inú príručku ako prednášajúci predo mnou, lebo nemám pre vás prichystanú otázku. Ale zase som si prečítal, že by som mal na začiatku o sebe povedať niečo zaujímavé, čo som ešte nikdy nepovedal. Vám chcem povedať, že mám strašne rád príbeh o Popoluške. Ani nie tak celkom tú klasickú rozprávku, ale taký tie novodobé príbehy, ako sa z chudobného dievčata alebo z chudobného chlapca stane niekto významný, len vďaka svojej inteligencii a práci a húževnatosti. A tým nechcem povedať, že ja som Popoluška, ale mám v živote jednu takú Popolušku, ktorá ma veľmi ovplyvnila a ktorú si veľmi vážim. A je ňou táto žena. Ona vyzerá ako pornoherečka, ale je to country speváčka Dolly Parton, dokonca najúspešnejšia country speváčka všetkých čias. Ja som si kvôli tomuto aj čítal nejaké veci o nej. Dokonca držala aj rekord, čo sa týka nominácií Grammy, až pred niekoľkými rokmi ju predbehla Beyoncé. Tu na Slovensku vôbec nikto nepozná. Ona tento rok oslávila 70. narodeniny. A ja som ju poznal presne pred 10 rokmi, keď som včera si to dával dokopy, tak som si uvedomil, že presne 10 rokov som ju videl, keď spievala na Oscaroch. Zajtra sa udeľujú Oscary. A tam ma strašne zaujala tým, ako vyzerá. A potom som si začal o nej čítať a vtedy ma zaujala ešte viac, lebo ona spieva už až nejakých 50 rokov a v 88., kedy som sa ja narodil, tak sa rozhodla, že sa vráti s tými všetkými peniazmi domov do Tennessee a spraví niečo pre ľudí, pre rodík, s ktorými vyrastala a s ktorými vlastne zdieľala to spoločné miesto. A rozhodla sa, že založí zábavný park Dollywood. Není to len taký klasický zábavný park, kde sú kolotoče, ale je to taká prírodná rezervácia v Smoky Mountains, a kde ona, okrem toho, že teda tam udržuje sa tam tá príroda, tak sa snaží aj ukazovať tie tradičnú výrobu, ako ľudia jednoducho žili v minulosti. No a ona, ju o to odhováralo strašne veľa ľudí, že padne na hubu, že na tom prerobí obrovské peniaze. Myslím, že aj jedna právnická firma s ňou úplne prerušila kontakty, lebo nechcela mať s tým nič spoločné, že jednoducho niekto si spraví Dollywood. A po 27 rokoch ten Dollywood stále existuje, dokonca pred pár rokmi ešte viac expandoval, vytvorili nejaké rezidenčné centrum a ona je najväčšou zamestnávateľkynou v celom Tennessee. Čiže z projektu, ktorý každý odsudzoval a klepali jej na čelo, sa stalo niečo, čo dáva zamestnanie tisíckam ľuďom. A ona ma tak očarila, aj keď to tak nevyzerá, že som ju chcel vidieť naživo, lenže ona v Európe vôbec nevystupuje, respektíve veľmi málo, a ja som mal vtedy, ja neviem, 18 rokov, 19, a chcel som ju vidieť, nemal som na to peniaze, tak som sa rozhodol a nahovoril som kamarátov, že poďme cez leto do Ameriky, do Washingtonu robiť plavčíkov, a ja som si medzi tým odbehol na jej koncert, aby som ju videl naživo, a bolo to super, a potom som sa celé leto opaloval. A keď som sa vrátil z Washingtonu, tak som zostal týždeň doma a potom som musel utekať na študijný pobyt do Istanbulu. A to bol moment, ktorý ma v živote veľmi ovplyvnil, možno aj najviac zo všetkého. Prvotný šok bol veľký, lebo som bol jediný zahraničný študent na grafickom dizajne, ako ho tam kedy mali, a nikto nevedel po anglicky. Čiže ja som sa prvý týždeň pohyboval iba s tabletom a s translátorom sme sa nejako komunikovali a potom mi pridelili tlmočničku, ktorá so mnou chodila celý čas po škole. A potom neskôr aj spolužiaci bolo vidieť, že teda aj rozumejú po anglicky, len sa za začiatku hanbili a začali sa mňa pýtať na Slovensko. A ja teda som videl, že keď oni majú spracovať nejakú výtvarnú tému, tak sú vždy zameraní na tú svoju históriu a na ten svoj ornament. A mňa napadlo, že však vlastne aj Slováci majú svoje ornamenty, len to nejako moc neprezentujeme, respektíve prezentujeme srdiečka z Čičmian. A tak som sa rozhodol, že sa na to pozriem nejako hlbšie a začal som im ukazovať kroje. A im sa to strašne páčilo a boli utivení, že vlastne nie len oni, ale aj mnohé iné národy majú takúto históriu. A bolo to aj v období, kedy som si už musel robiť diplomovku. Tak som sa teda rozhodol, že spravím niečo, že som teda nevedel čo.
čo vlastne predstaví Slovensko trochu inak, ako sú obrázky Tatier a s tým zameraním na výšivky. Začal som teda študovať výšivky a zistil som, že to není len capnutý vtáčik niekde na látke, ale že všetko má svoj význam a všetko má svoju symboliku a ten prvok je tam preto usporiadaný, lebo to tak má byť a všetko má svoj, jednoducho všetko má svoj poriadok. A začalo ma to neskutočne fascinovať, že som kvôli tomu dokonca musel si predložiť štúdium o rok, aby som to vedel dokončiť, to, čo som začal. Začal som to teda prekresľovať a rôzne modifikovať tie výšivky, lebo som nechcel zostať pri tom, že znovu zoberiem čičmianske srdiečko a dám ho na tričko. Ale hľadal som nové kompozície, nové farby a celkovo som si to teda upravoval podľa svojho. A hľadal som napríklad aj nové techniky, že som si vyrezal z papiera ten vzor a potom som to sprejoval namiesto vyšívania, tak som to sprejoval na trička. A až nakoniec potom vznikla kniha AHA, ktorá prezentuje tieto slovenské výšivky modernou formou. A pôvodne som chcel teda, že to predstavím zahraničným návštevníkom, že toto tu doma máme. Ale keď som sa začal rozprávať s kamarátmi o týchto veciach, tak som zistil, že vlastne ani my doma na Slovensku nevieme, že koľko výšiviek máme, aké je to bohaté a aká je tá história. Tak som si uvedomil, že darmo ja budem presviečať niekoho v zahraničí, akú máme krásnu vizuálnu históriu, keď doma o tom nič nevieme. A rozhodol som sa teda, že tú knihu venujem Slovákom a bude venovaná teda tomu, aby sme sa naučili, že čo doma máme. A bolo to spracované tak súčasne, aby to hneď ľudia tak neodmietli, že čak toto sme už videli veľakrát a na kroj sa môžeme ísť pozrieť kedykoľvek do múzea, tak som sa to snažil spraviť nejak inak. Šťastne som odštátnicoval a myslel som si, že nejako s tou knihou bude koniec, lebo som sa nevedel ďalej pohnúť. A nakoniec sa za mňa pohla moja konzultantka na diplomovke a prihlásila ju do najkrajších českých kníh a tá moja slovenská vyšivková ju vyhrala. A dokonca ešte získala aj ocenenie Typo Design klubu, čo je taká zmes dizajnerov v Čechách za výnimočné spracovanie. A toto asi tak odštartovalo celé to okolo knihy. Tak sa priznám, že počas toho, ako tá kniha vznikala, ja som veľakrát plakal. Tak od šťastia, nikdy som neodsmútku, lebo to sa asi neoplatí, ale od šťastia, a toto bolo asi prvýkrát, keď mi prišla obálka domov, že som to získal, lebo som tomu vôbec nechcel veriť. No a začalo sa o knižke písať. A mne sa ľudia ozývali, že by takú knižku chceli mať doma, kde sa dá kúpiť. Kúpiť sa nikde nedala, lebo boli iba 3 kusy. A dokonca sa mi ozvalo napríklad ministerstvo zahraničných vecí, že by takú knižku chceli mať ako oficiálny dar Slovenska, keď príde niekto na návštevu. Ale nemali na to peniaze. Jednoducho nevedeli zaplatiť, ja som tiež nemal peniaze. A tak som hľadal nejaké iné možnosti. Poradil som sa s mojou sesternicou Monikou Kompaníkovou, ktorá je spisovateľka, vtedy už mala myslím, že 3 knihy vonku, že ako ďalej. A ona mi odporúčila, aby som oslovil vydavateľstva na Slovensku, že možno sa nejaké ujme. Tak som si vypracoval rôzne pekné prezentácie a všetko som to naposielal všetkým možným vydavateľstvom, ktoré som našiel, malé, veľké. A všetky do jedného ma odmietli slovami, že buď to je kniha drahá, alebo ja som neznámy, alebo že výšivky nikoho nezaujímajú, že proste by sa kniha nepredávala. A vtedy to bol taký zlomový moment, kedy som si buď to povedal, že teda kašlem na to a idem robiť niečo iné, ale ako si už som mal toho veľa za sebou a bolo mi ľúto opustiť celú tú knihu, tak som sa rozhodol, že si ju vydám sám a založil som si vydavateľstvo. A presne tak, a takto ma aj niekedy kamaráti sa ma volajú tak nie že posmešne, ale že som vydavateľ alebo pán autor. Ešte pred pár mesiacmi som mal 12 kg navyše, tak som bol obezný autor. A také iné veci. A ďalšou prekážkou bolo nájsť tlačiareň, ktorá by takú knihu vytlačila, lebo ja som si tam povymýšľal veľa vecí, aby som vtedy na štátniciach ľudí v komisii ohúril. Ale keď sa mali tlačiť stovky kusov, tak to bolo komplikovanejšie. A rovnako ako pri vydavateľstvách, aj tu ma odmietlo vyše 50 tlačiarní z Čech a zo Slovenska. Až sme našli i takú jednu malú firmu, ktorá združila ostatné malé tlačiarne a spolu sme to nejako dali dokopy a zviazali. A potom ešte ďalšia vec, ktorá bola veľmi náročná, a myslím, že tá mi trvala úplne najdlhšie nájsť niekoho, kto mi preloží slovenské ľudové piesne, ktoré sú v tej knihe. A lebo to bolo naozaj, chcel som, aby to malo takú svoju, aby to udržalo tú svoju lirickosť a rímy,
A nakoniec som našiel, mi poradil literárny fond jedného írskeho básnika, ktorý prekladal napríklad aj Kukučína, tak prekladal aj tieto slovenské piesne. A myslím, že sa mu to celkom podarilo. To som našiel v starom iPhone a toto je ďalší moment, kedy som reval, lebo to bolo prvýkrát, keď mi knižky prišli domov a bol som z toho úplne nadšený, že konečne sa to podarilo. A potom sme knižky, takto teda vyzeral v reále. Sú tam takéto laserové výseky, je tam 5 druhov papiera, tlač, zlatá tlač na čiernom alebo tlač na striebornom papieri. Super vec bola, že, a to by som si ja nikdy nepomyslel, že moja knižka sa krstila v Slovenskej národnej galérii. Ľudia z galérie ma oslovili, že poďme ju teda, keď už vznikla takáto kniha, tak poďme ju tam pokrstiť. A s babami z galérie sme vymysleli vec, že nebudeme robiť nejaký tradičný krst, kde sa prečítava z knihy, lebo v tej knihe ani to moc nie je na čítanie, ale... A tak sme sa rozhodli, že spravíme takú veľkú dedinskú veselicu. Zohnali sme veľa jedla, niečo napiekla aj moja mama, aj kamarátky a všetko sa... A zohnali sme súdy piva, bola živá kapela, učilo sa tancovať a do rána sme sa takto zabávali a krstili knihu. A 3 mesiace na to sa tá kniha, ktorú vlastne nikto nechcel vydať a mysleli si, že sa nebude predávať, bola vypredaná. Tak som sa rozhodol teda, že spravím ešte jednu dotlač, lebo mi stále chodili maily, že kde sa dá kniha zohnať. A bolo to aj kvôli tomu, že bolo ponúknuté, aby sa kniha vystavovala vo Viedni, že tak mala tam samostatnú výstavu a tam sme potom uviedli aj tú druhú dotlač. Teraz budem mať jednu výstavu zase v Prahe. A keďže som veľmi malé vydavateľstvo s jednou knihou a nemám nejaké veľké kontakty na médiá a nemám ani peniaz na to, aby som si vedel, že viem zaplatiť dobré miesto v knihkupectvách, tak som si ako marketingovú stratégiu zvolil, že sa pokúsim tie knihy prihlásiť na nejaké medzinárodné súťaže a ukázať, že možno vie uspieť v medzinárodnej konkurencii a tým by sa o nej začalo rozprávať a dostala by sa tak do médií a do povedomia a začalo by, teda, by jej to veľmi pomohlo. No a podarila sa super vec, že myslím, že to bolo takto pred rokom, mi prišiel mail, že ako prvá kniha zo Slovenska získala European Design Award a vďaka tomu si všimli ľudia, ktorí organizovali Slovenské expo a kniha sa tak stala oficiálnym darom Slovenskej republiky v slovenskom pavilóne a rozdávala sa hosťom, ktorí tam prišli. A my sme sa tam potom boli s kamarátmi aj pozrieť a expo je inak super vec. Niekde sa tam, ja som si myslel, že to je taký mainstream a že to je celé iba o predaji, ale fakt to je super vec, že tie krajiny si dávajú záležať na tom, ako sa prezentujú a choďte sa tam pozrieť. Na budúce to v Dubaji, tak spojiť sa opálite. A tam na tej fotke je ešte môj kamarát Juraj, ktorý mi s knižkou strašne pomáhal a on je podľa mňa aj taký polovičný autor a on nikdy nie je prezentovaný, ale je veľmi dobré, keď sa obklopíte ľuďmi, ktorí vám vedia aj vás poriadne skritizovať a povedať, že toto je zlé, že vymyslí niečo iné. A druhá, a to dievča, to je Charlotte, s ktorou sme sa stretli v Istambule a my sme tam spolu bývali a ako sme sa odtedy oddelili, tak sme sa už stretli, myslím, že toto bol 11. krát a vždy sa snažíme stretnúť v inom meste, v inom štáte. No a posledná vec, ktorá stala tej knižke a ktorá jej veľmi pomohla, bolo to, že v lete mi prišiel mail, zase som plakal, a prišiel mail, že získala jedno z najväčších dizajnerských ocení na svete, Red Dot Design Award, ešte aj taký prívlastok, že Best of the Best, ako prvá zo Slovenska. A to je vtedy veľmi pomohlo, lebo to bolo zároveň už aj pred Vianocami, keď sa začalo o tom písať. A túto fotku som sem dal, lebo ona by bola taká krásna a super, ale ja tam vyzerám ako idiot. Všetci sa tvária úplne super, to je na trampolíne. A myslel som si, že ju nikdy neukážem, ale to, no. No a tým, že sa znovu ďaká Redo do nej písalo, tak došla aj tá druhá dotlač a momentálne už teda je vypredaná aj tá. A myslel som si, že na chvíľku si dám z Aho pokoj a budem sa venovať niečomu inému, ale asi pred 2 mesiacmi prišla ponuka, že mám z veľvyslanectva na Tajvane, že ma prihlásili na dizajnerské expo, ktoré je teraz v Taipei a organizátori ma vybrali medzi 100 talentov, ktoré majú sprezentovať dizajn. Čiže v apríli tam musím ísť ukázať knižku, ktorú ešte nemám a preto sa vlastne bude tretíkrát dotláčať. No a čo som vám teraz chcel týmto všetkým povedať, je,
že sa nebojte, a myslím, že to už povedali aj tí predo mnou a povedia to aj tí za mnou, že sa nerobte robiť a nebojte robiť kraviny, lebo alebo veci, ktoré možno znejú hlúpo, alebo na prvý pohľad sú zbytočné, ale oni sú vôbec není zbytočné. Ja by som si tiež nikdy nepomyslel, že sa moja profesionálna kariéra, alebo neviem, ako to nazvať, začne tým, že budem chlapec od výšiviek a na základe toho mi začnú chodiť iné zákazky. A veľa ľudí mi na začiatku povedalo, že robím kravinu a že stratím veľa peňazí, keď do toho investujem zo svojho a že to nikto nebude kupovať. Môj otec bol na mňa naštvatý za to, že si predĺžujem o rok štúdium a potom sa mi ospravedlnil. Čiže vôbec niektoré tieto veci neberte nejako vážne. Vy v tom vidíte zmysel, ak vás to baví. Ja viem, že to znie ako klišé, ale pokiaľ to je naozaj robené z lásky, tak ono to vyjde. A možno niekedy, aj keď to nevyjde, tak sa na to naučíte kopec vecí po ceste. A to je ešte možno niekedy dôležitejšie ako to, že budete mať nejakú knihu. A ukončím to niečím, čo som videl na jednej fotky z Doly. Ona vyrastala v chatrči s 12 deťmi, ale to je možno už iba prikrášlené kvôli tomu popolskému príbehu. A ona mala taký lístok nad postelou, kde bolo to pekne všetko zhrnuté a snažím sa tým riadiť. A to je, učite sa viac, pracujte viac a hlavne viac snívajte. Ďakujem pekne.